daj mu chvenie svojho bytia s nádejou do dlaní. Si urobíme epizódnu dokrutku o dvoch osobnostiach Toniku. Aspoň ja si myslím, že sú to skalné osobnosti Toniku. O dvoch vynikajúcich a skvelých gitaristoch. Je to Juraj Burian a Andrej Šeba. Už som spomínal, že s Ďurom Burianom som sa zoznámil v Toniku v júli 1980, keď na pozvanie Frličkovcov prišiel hrať medzi naše rady. Od prvej skúšky som videl, cítil a počul, že je to veľká osobnosť, aj keď mal 17 rokov. Ďuro bol proste skvelý gitarista, ktorý zahral všetky možné štýly od country až po hard rock a jazz rock. Ďuro bol ale aj skvelým človekom, veľmi úctivým, veľmi pracovitým, dochvíľným a tak ďalej. Čiže ja som ho pokladal za príkladného intelektuála, ktorý mal perspektívu, bol mladý a s ním sa dalo rátať aj na tie moje predstavy, projekty, ktoré som mal v predstavách už ako mladý skladateľ, mladý hudobník. To, že sa to potom tak nejak otočilo, že už sme začali hneď od prvej skúšky hrať hard rock a pop rock a tak ďalej, no tak to naozaj som vysvetlil v tom predchádzajúcom videu. Sme odohrali necelý pol rok vo Večku, možno boli aj nejaké iné kšefty, nepamätám sa, ale po mojom odchode do Vusu ako si sa spomedzi nás vytratil. On údajne hral s Mirom Šurom v zahraničí, potom začal spolupracovať s Adrianou Bartošovou, takže nevedel som o ňom takmer 5 rokov, 4 roky, 5 rokov, že
kde hrá, čo robí a tak ďalej. No a začal som sa orientovať na ďalšieho skvelého gitaristu, na Andreja Šebana, pretože on už si zakladal ten svoj band s Jankom Fabrickým a s ďalšími hudobníkmi. Takže prvé piesne Toniku nahral vlastne na gitaru Andrej Šeban. Boli to tieto piesne. Keď som sám, ty uspíš, elektrický svet, asfaltový básnik a v štúdiu Aliho Beladiča nahral Ústav lásky. Mimochodom, Andrej Šeban hral aj moje skladby v iných ansámbloch. Určite hral s Vladom Valovičom vo V systéme. Nahral napríklad skladbu alebo pieseň Tanečný večierok. No a potom myslím, že pracoval aj v Točri, tak ale to nemám tak zmapované, že ktoré ďalšie skladby, piesne alebo skladby, instrumentálne skladby moje nahrával. Každý z nás, ty a ja, takú slabosť má. Tak mi smúť, pri tanci smúť, sa praví pestá. No ale ďalej sa venujme Ďurovi Burianovi. Ako som hovoril, s ním som začal spolupracovať až po tých 4-5 rokoch, dokonca 6, pretože pre Tonik vynikajúcu gitaru nahrával skalný člen Toniku, Stano Sinek. No a keď sa rozpadol tento tretí Tonik so Stanom Sinekom, tak potom som poprosil Ďura Buriana, aby tie gitary nahrával on. Bolo to už v druhej polovici 80. rokoch a nahral tieto skladby. Dorian Gray, Kým skočíš, Pozor smog, Spievaj lávy zlav, Tajná výprava, Úžasné sny, Večnosť za Prahom. V priebehu druhej polovice 80. rokov, ale aj začiatkom 90. rokov. Čiže tá naša spolupráca trvala, myslím si, aj teraz sa už presne nepamätám, ako to bolo rozložené. Ja letieť viem. Kapitolu chcem venovať teraz Andrejovi Šebanovi, vynikajúcemu gitaristovi, lídrovi. Spomínam si, ako začal chodiť pozrieť na svojich kamarátov, na Ďura Buriana, na Joža Buntaja, do garáže, kde sme cvičili pri Steinerke, a veľmi sa mu páčil náš štýl a z toho potom sa zrodil Demikát s Marianom Grexom. No ale nepredbehajme. Andrej ma poprosil, aby som mu poradil, že kde má študovať. Ja hovorím, najlepšie vyštuduj toto, čo som ja vyštudoval, hudobnú vedu, a absolvoval veľmi úspešne hudobnú vedu 4 roky.
tak isto vzniklo medzi nami nejaké zvláštne také aj priateľstvo, ale skôr taká kolegialita vyšších vecí. To znamená, že duchovne sme si začali celkom rozumieť a ja som ho potom volal vždy pod firmou Tonic, hej, pod skupinou Tonic, menom Tonic, som ho volal nahrávať do rozhlasu, lebo aj inde, myslím, že nahrával so mnou u Beladiča a tak ďalej. Sme nahrávali moje prijaté skladby, Ty uspíš, Keď som sám, on bol pri zrode všetkých prvých rozhlasových nahrávok. No a organizoval vlastne cez Janka Fabrického u nich doma, v dome sme cvičili aj s Dušanom Valihorom, aj teda s Jankom Fabrickým bubeníkom. Cvičili sme potom s rôznymi inými hudobníkmi, napríklad s Ďurom Kriglakom alebo Matúšom Jakabčicom. Čiže s elitnými hudobníkmi sme sa zoznamovali postupne a tie nahrávky naozaj mali vysokú úroveň na tú dobu. Aj keď neboli, musím kriticky povedať, neboli veľmi zocvičené. Boli pripravené celkom poctivo, ale my sme nehrávali spolu. To bola štúdiová kapela, štúdiová zostava a to bola chyba, že sme nemali koncertné skúsenosti. Ale musím povedať, že bolo to aj napriek tomu veľmi kvalitné a Andrejovi veľmi za to ďakujem, že so mnou spolupracoval. Ďakujem, Andrej. Skutočne už nie je možné zmapovať dokonale a presne, hlavne dátumovo, alebo aj názvy skladieb, v akom obsadení a tak ďalej. Na niektoré si veľmi zreteľne pamätám, ale pamätám si hlavne na tie krásne chvíle strávené napríklad aj s Ďurom Burianom alebo Andrejom Šebanom v hudobnom štúdiu, v rozhlase a inde. Tak to boli naozaj nezabudnutelné zážitky, ako odpaľovať tú gitaru. Na záver, čo už len povedať o takých skvelých ľuďoch a gitaristoch. Naozaj mám tie najlepšie skúsenosti, najlepšie spomienky na spolupráce aj s Ďurom Burianom, aj s Andrejom Šebanom. Naozaj oni boli takí pre mňa kmeňoví hráči mojich vlastných sklade, pretože boli nesmierne invenční, nesmierne technicky a remeselne zručný a v neposlednom rade to boli veľmi inteligentní a dochvíľní, poriadku milovní ľudia, ktorí absolútne nikdy, čo sa týka termínov, nahrávania, neprišli nepripravení a vždy prišli na čas a tak ďalej. Dokonca, ako som povedal v prípade Andreja Šebana, zohnali výborných hudobníkov. O tých si budeme potom v nasledujúcich videách hovoriť. Takže obom pánom veľmi pekne ďakujem za spoluprácu. Chlapci, bolo to naozaj na jedničku s hezičkou. Spievaj.
Spievaj, love is love, I'll hear your song.